Na kanále Lixo. Dneska tu mám viac hostí, pozdravte. Dobrý deň! Dobrý deň. Som Bezos, nemám kanál. Dobrý deň, ja som Molly. Dobrý deň, ja som Molly a mám nič. Samo, ty máš kuriace krídelka. To sú bratia, to sú kurácie. To sú kuriace krídelka. To sú bratia, to sú kurácie. To sú kuriace krídelka. Kurácie krídelka. To je veľký zájmov. Kuriace krídelka. Kto pozrie na môj avatar, že to sú dračie, nie kurácie. Ja som zabudol, ako si meniť avatar na Robloxe, čo je na website-ke, lebo tak mením, aby som nemusel sa lívnuť. To nemeň, vydržíte. nie. Vojdeme tam. Rýchlo, som tu. Sem. Kašten. Nie, aha. Dokiaľ, ja som Nie, strana. ja som tu. Čakaj, ja to asi odhodím. Ja som asi sa napovedal druhú hru. Hej, Ja som teď prežil. ja som napijem to sama. Vojdite tam. Rýchlo. Bro, a ten môj bull, Ja som ten môj bull ťa rozkusí. Viete, čo máte robiť? Povedal názvu? Nespať. Nespať. Spať. Vy budete spať, ja mám nespať. Ja nebudem spať. Dobre, noc, ja idem spať. Zu. Ja to som asi už hral. Hral si to? Ja nehral. Žažej. Zu. Poslednú hru, čo som tu hral, Ja idem zbiť Lea, alebo spí. Ja ignorujem pravidla, ja spím. Hovorte pekné slovička, lebo nechceme dostať lový ban, lebo keď by budeme potom neskôr kanál, tak Lod získa ban na náš kanál. Ja vím. Kuriace krídelka. Kurácie krídelka. Na kam ide ten typek? Sledujte, čo sa stane. Ona je slovičko. Všetko, čo viem, že je tu nejaké voštrum, čo nás zabije, lebo je to hororovka. Je tu veľa ľudí, bude to vražda veľká. Bude. A že je to niečo, ako tá hra za ľudcov, ako sa volá. Musíme čeknúť sa na Chaina. Lebo má dobre chainy, ešte lepšie než Leo. Kamoš, ako hled. Tvoj tam na zemi je Mendes. Budeme vás musieť ísť spať. Ideme spinkať, dobrý noc. Nepovedal, že do not sleep v červenom na obrazovke. Zomrieš. Zomrela si. No, tak. Niekto zomrel. Molly zomrela. To teraz sa budete, kto pejde. Idem žvať keksík, ňam. Bro, zrazu tu bude najmenej strašidelná vec. Vedel som. Hej, tam príde dáko opica. David, tam príde dáko opica. Je najmenej strašidelná vec, musíte uznať. ale aj tak sa posereme. Idem si kúpiť VIP. Píp, Graším, píp. Áno, hovorím slovo píp. Je to ďalšie bolo, ale... Bro, ja som s tým skúšal bojovať a som skoro zomrel. Ja som mŕtvy. Už si umel? Takže my dva teraz. Čakaj, som chcel kúpiť revive, ale som úplne zabudol o tom, že nemám webuxy. Čakaj, nie robuxy. Ok, my vás čakáme v lobby. Počkajte, my musíme prežiť. Ja nie. Hej, asi dokiaľ není také, aspoň to není to, čo som ja povedal. Ja som povedal to na S, vieš čo myslím. Ja neutekala príšery a po tebe skáčem. Stávať, makať. Takže natočíme toto jedno video a potom budeme hrať iba tak. Áno. A možno natočíme inú hru, čo není horor. Je jedna hra? David, čo idem cez teba? Môžeme dosť, ne? Koľko video už toto je dneska? Tretia už to je. Keď nechaj to video, aby vedela, že koľko natáčaš. Dajte video, hej. Kokos. A to Bro, nemôžeš hovoriť kokos. Lixion. Nie, ten ja viem, že kokos sa dá. Lixi, keď toto video dostane 200 lajkov, tak ti dám rebuxy. Lebo ja mám 12k. Tak, koľko lajkov to bude mať, tak mi daš rebuxov, dohoda? 200. No, like to môže... Leo, ty to koľko rebuxov ti dám? No dobre, ale keď dostaneš jeden like, tak dám ti jeden rebux, ne? Áno. Lebo ty budeš mať len jeden like.
Dajte like a odber, Lixionovi. Ja mám nejaké, ja tiež mám nejaké dobré hodinky. Jediný problém, že sú z Lidlu a každý deň ich treba zase nastaviť na nich čas. Papam. Ňam. Bro, toto video na tvojom kanáli si určite pozriem, keď vyjde, lebo som tam ja. Ja z toho tiež pozriem. Ja to chcem pozrieť. Zapnú teraz, keď chcete. To má viacej. Ne. Hej, ale stream zapni potom, pôjdeme ďalšie kolo na toto a povedzme aj na streame, že predtým sme robili aj video v jednom kole a teraz streamujeme to druhé. A tí, ktorí nevideli stream furt, budú to bude tretie kolo. To je tretie kolo, lebo ja som toto predtým s Lixionom hrala. Ja som tak okay. Ona ma doviesť. Ja, lebo sme pošli do také blbé uličky, ale ne. Spijem sa. Ja som ho bylo za stolu lopatou, či čo to je? Bejsbolovou. To je bejsbolka. Bejsbolka, no ja som nešla spať, ale som byla Lixiona. Som stala mu na hlave, ale som ho byla. Idem, Leo, počkaj, čo povedať. Pípovať, hovoriť píp a robiť, že hreším na videu. Píp. Ja idem napísať do komentov o samofuj. Samo. Prečo? Fuj. Ale no tak mladý, prečo? Tak dal si to samofuj. No. Je sa na monči. Yes. Mám ísť, aha. Po motorovku ideme. No. Rozsúker asi. No. Ja mám lepšie. Aha, tu je. Sa usmeje. David? To je fakt malá, ona je veľká. Čo? Môžem ti poslať niečo cringe? Nie. Víš, aké je má poslať meniava? Poklik má okno. Taká bola. Nič cringe mi neposielaj. Mám ísť taká. Ale ty máš viac cringe. Ja mám. Na sekundu. Yes. Ty si doslova kúpila knihu, čo má cringe v sebe. Má cringe emoji. Ak si nevedel. I like trains. Co ti poslal glyf, že I like trains a prejde vlak. Hej, to bol Ed Gold. Ed Gold. Hej, ako ešte furt žijete? No my sme dobre jednoducho. Už si to hrala, už si vedela, že nemáš. Asi furt ja som to len viac hrala. Ja som to hrala. No, viac. Ako som mala vedieť. Vtedy si pár robíš, že hraši. Píp! Detičky, kde ste? Ty si veľký píp! Spať. Idem spať. Haló? Cez to, keď Molly ho spieval to That's Not My Problem, musíš cenzurovať alebo vybrať zvuk, lebo to je copyrighted. Problem not my problem. A keď ti to nevadí... Problem. A keď ti to nevadí, nepustiť copyrighted song a už ti problem not my problem. That's just not my problem. Ja by ťa boli. Stápal som. Ja som vypol boli. Ale ja sa priašel.